Žiaľ, včerajšie hlasovanie, hoc bolo s veľkou pompou prezentované, skončilo takto. Jednoducho pomoc pre seniorov a pomoc pre pracujúcich bez detí alebo s odrastenými deťami je nula. Je nula. A to je to, čo ma mrazí v chrbte z tohto celého, pretože ja fakt neviem, ako môže táto vláda takto cynicky sa postaviť chrbtom k takémuto obrovskému množstvu svojich vlastných občanov. Seniorov obzvlášť, ktorí chudáci tu odrobili celý svoj život. Vďaka nim mnohé veci dnes na Slovensku vôbec stoja a fungujú a môžeme sa tešiť, že ich vôbec niekedy ešte postavili, lebo dnes by sme to možno ani nezvládli. A týmto ľuďom povieme, musíte prežiť. Je to nejakým spôsobom na vás. Tým, ktorí poctivo chodia do práce a ešte raz opakujem, nemôžu mať deti, alebo deti už vychovali, takisto vláda povedala nič, starajte sa sami o seba. Je to veľmi smutné. Je to smutné, ale je to jednoducho aj výsmech priamo do očí vlastných ľudí.